Vážené dámy a páni, najlepší tanečníci práve prichádzajú. Začína Show Dance. Volám sa Laura Dešťová. A ja Samuel Nemec. Do Showdance sme sa prihlásili preto, lebo radi tancujeme a chceli by sme aj niečo vyhrať. Zatancujeme na Showdance hip-hop. S choreografiou mi pomáhal Laco Strike. Ja k nemu chodím do akadémie na tanečný krúžok. Ja pozdravujem celú moju rodinu a kamaráta zo školy Mariana Šima. Volám sa Veronika Cigáneková, mám 14 rokov, pochádzam z Bratislavy a dnes vám predvediem MTV. MTV je tanec, ktorý môžete vidieť v televízii, vo videoklipoch. Tancuje sa na rýchle pesničky a vlastne je to ako keby mix viacerých tancov. Do Showdance som sa prihlásila, lebo rada tancujem a chcela som to skúsiť. Dúfam, že mi budete držať palce a pozdravím všetkých. A hlavne Martinu Tereňovú, ktorá ma sem dotlačila, aby som tancovala. No, dotlačila ma aj do Chachalandu, to som veľmi rada, a aj do Showdance a dúfam, že to nepokazím a že aj to budem rada. Volám sa Lucia Sentivániová, pripravila som si zumbu, s ktorou mi pomáhala kamarátka. Zumbu som si vybrala preto, lebo je taká jednoduchá a pesničku mi vyberala jedna vedúca, Miška mi pomáhala z prvého dielu. Do Showdance som sa prihlásila, aby som si to aj vyskúšala, aby som aj mohla niečo vyhrať. Chcem pozdraviť moju mamku, moju rodinu, nech sa majú dobre, je mi za nimi smutno a nech mi držia palce. Ja sa volám Ivana Horvátová. Ja sa volám Martin. Ja sa volám Katarína Hronská. Toto Martin je môj brat. Môj brat kedysi dávno, asi pred 5 rokmi chodil tiež so mnou na ten muzikál, takže tak není až také drevo, myslím si, že vie tancovať. Neprihlásili sme sa tam preto, aby sme vyhrali, ale skôr, aby sme sa pobavili a pobavili aj publikum. Ahojte, ja som Laura a ja som Nina. Tancujeme v tanečnom súbore Niagara. Tancujeme tam už od 3. triedy, čiže to je 4 roky. No, 5 nejak. No, 5 rokov. Tancovali sme napríklad taký hip-hop. Aj balet chvíľku. No, chvíľku sme chodili na balet. Step nás dosť baví. Preto sme sa prihlásili do Showdanceu v Chachalande, aby sme mohli ukázať aj iné štýl tanca, ako je hip-hop. Som Leila Bielková, som v 3. oddieli. Do Showdanceu som sa prihlásila preto, lebo ma baví tancovať a rada súťažím. Trocha sa venujem spevu a čítaniu kníh. Ako sa mi páči kameraman, no celkom je pekný. No, áno, je to môj oco. Ja som Dominika. Ja som Sofka. Ja som Monika. A ja Hanka. A budeme tancovať hip-hop.
Sme tanečná skupina Gliss a prehrávame na súťažiach. Bože môj, to bolo zlé. Chodili sme spolu aj do školy a sme dobré kamarátky. Tancovali sme spolu veľakrát. Vlastne v tej tanečnej skupine hudbu sme vyberali spoločne. Ešte raz 3, 4. Pozdravujeme celý Gliss, Ivetu a Spankyho a držte nám palce. Minulý rok sme vyhrali showdance, vlastne ja so Zuzkou. A vlastne sme sa skamarátili, zistili, že ona vie tiež dobre tancovať. Tak sme sa dohodli, že sa spojíme a myslím, že je to fakt dobré. Takže máte sa na čo tešiť. Do tejto súťaže sme sa prihlásili preto, lebo myslíme si o sebe, že nie sme až také drbá. Iba mierne. Počasu. Vyhráme. Dúfame, ale určite vyhráme. I do this just for kids, just for the thrill. Has got me way over the sun. I'm dancing like I am the only one. 'Cause I can't get enough, I can't get enough, I can't stay on the ground. Whoa, I can't get enough, I can't get enough. This is taking me now, it's taking me higher, higher, higher off the ground. It's taking me feel like I can touch the sky.